Keď sa človek rozpráva so šéfom finančnej správy Františkom Imrecem, tak on keď hovorí o tom, že tu treba ešte doprogramovať niečo, nejakú úplnú drobnosť, tak to iba 4 milióny, to je nič, tuto 7 miliónov ešte niečo doprogramovať a takéto cifry hádže akože takto z rukava, že to sú drobné, lebo on prišiel so systémom, ktorý stal 140 miliónov. Potom ten predošlý systém finančnej správy, to sú daňové a colné úrady, stal 26 miliónov a to bolo akože extrémne drahý, predražený systém, že to ani nie je normálne. On prišiel s tým, že 140 miliónov len tak a doprogramoval 7, 4, 8, 12 a tak ďalej, len také drobné. Chcel by som povedať toľko to, že štihlý štát zahŕňa približne tri zložky. Je to fungovanie samotnej štátnej správy, je to teda tá Peťom spomínaná digitalizácia, ktorá je extrémne dôležitá, priam kľúčová. A je to ten výsledný efekt pre občana, živnostníka, podnikateľa, čo z toho všetkého má, lebo jeho nezaujíma, ako je tá štátna správa nastavená, len to, či bude musieť čakať niekde v rade alebo tam pred úvodzovkách Facebookom, tými jednotnými centrami a tak ďalej. To je to dôležité. Keď som hovoril o fungovaní štátnej správy, tak skôr sa dá povedať, že až na nejaké výnimky tá štátna správa skôr existuje, než funguje a veci cez ňu nejako pretekajú. Nejakým spôsobom je tam nejaký tok niečoho. A niektoré časti fungujú OK, na ministerstve financí sú mnohé procesy dobre nastavené, mzdové účtárne pracujú, aby to nebola revolúcia a neviem, parlamentní právnici celkom dobre pracujú, alebo výborne pracujú, ale dám príklad toho, ako normálne funguje štátna správa. Čo sa týka napríklad veľkých tendrov s veľkými firmami a osobitne v oblasti digitalizácie, tak to funguje tak, že ten úradník dostane od tej firmy, ktorá tu má vyhrať ten tender, dostane zadanie tendru, ten len preklopí takto, že aha, toto je náš tender, následne to teda tá firma vyhrá, potom od tej firmy dostane zmluvu, ktorá je akože za štát, ale príde od tej firmy a tú zmluvu ide podpísať. No keď to vôbec nekontroluje tú zmluvu a naozaj to iba chytí a niekam posunie a zverejní, no tak sa stáva to, že v tom záhlaví, respektíve v tých vlastnostiach dokumentu, stále vidíme názov tej firmy, aj keď je tu zmluva za štát, ako bolo v prípade napríklad predaja SPP, kde ste videli JNT vo vlastnostiach dokumentu. Čiže takéto tendre, oni iba pretečú tou štátnou správou, tie dokumenty nie sú aj zmluvy. Nie, že po vecnej stránke často nie sú, alebo väčšinou nie sú skontrolované, ale dokonca ani to, či tá zmluva má nejaké základné právne náležitosti, nie je skontrolované. Tá zmluva sa zoberie a ide sa takto podpísať. Čiže takýmto spôsobom funguje veľká časť štátnej správy. No a tiež treba povedať, tá štátna správa je rozsiahla a sú v nej slabé platy. Takže nečakajme, že zo samotnej štátnej správy vidí nejaký impuls, ktorý takúto situáciu zmení. Tí zamestnanci nemajú motiváciu robiť niečo výnimočné. Skôr naopak, keď niečo robia, tak sú takto zatlačení dolu, aby sa nesnažili nad rámec toho, čo tam majú spraviť. Čiže tá digitalizácia je naozaj kľúčová, tak ako súkromné firmy, a osobitne tie väčšie firmy, zredukovali svoje kamenné pobočky, zredukovali počet zamestnancov vďaka digitalizácii, vďaka internet bankingu a ďalším veciam, tak kde to mohla spraviť a dúfam, že ešte spraví štátna správa u nás. Minula sa miliarda a keby sme za tú miliardu dosiahli to, čo Estonci dosiahli za 60 miliónov, tak by to bol super výsledok. Ale bohužiaľ za tú miliardu sme dosiahli to, že, poviem to zase na príklade, každý jeden úrad si robí vlastný systém, ktorý nie je kompatibilný so systémom, s IT systémom nejakého ďalšieho úradu aj pod vlastným rezortom. Pozrime sa napríklad na registre obyvateľstva. Máme 17 registrov obyvateľov v rôznej kvantite a kvalite. A to nie je, že každý rezort má svoj register, to je, že aj v rámci jedného rezortu majú tie organizácie svoje vlastné registre. V Estonsku je jeden centrálny, jeden ústredný register, a z ktorého ide všetko. Je tam ten elektronický občiansky preukaz a človek si tam vybaví všetko a tie štátne správy to obsluhujú z toho jedného centrálneho miesta. Keď sa niekto zaregistruje ako živnostník, tak jednoducho sa tam pri jeho mene dá iba ten, alebo nejakom kóde dá iba ten príznak, že sa stal živnostníkom, daňový úrad to vidí a to je všetko, žiadne papierovačky, obehávanie úradov a tak ďalej. Toto je to gro, čo musíme u nás dosiahnuť, aby tá digitalizácia mala svoj efekt. No a potom príde samozrejme teda ten výsledný efekt pre ľudí, že si všetko vybavia z jedného miesta. Je to ešte veľmi dlhý beh na dlhé trate, pretože vieme, že sa plánuje ďalšia miliarda a vieme, že za ňu dostaneme za 60 miliónov atlas pasívnej infraštruktúry a podobné predražené projekty, takže zase to len nebude to,
čo to má byť a dosiahneme to, že za 2 miliardy budeme mať zase len nejaký taký hybrid a zase len niečo absolútne nesúrodé. No chalani zo Slovenského Digitalu sa snažia to nejako dať do nejakých takýchto línií, ale skončí to zrejme tak, že Európska únia bude musieť nariadiť znova, že každá krajina bude mať takýto ústredný register, od toho sa bude všetko odvíjať. Chcem ešte, už som prekročil čas, takže na záver chcem len povedať, že riešenia, o ktorých sme tu hovorili, alebo teda vyriešenie tých problémov, my alebo ďalší team lídri, aby Slovensko malo šancu, aby sme ich mali šancu presadiť, tak naozaj je treba najprv spraviť úplne všetko preto, aby bol porazený režim Roberta Fica. Nazývam to režim, nie náhodou, pretože oni majú vlastných policajtov, majú vlastných prokurátorov, majú vlastných ľudí v tajnej službe, ktorí pracujú kvázi nie pre štát, ale pracujú pre Kaliňáka, Fica a tak ďalej. Čiže my musíme poraziť režim Roberta Fica, spraviť ten rozhodujúci prielom, aby sme následne vedeli spraviť všetky tieto zmeny, alebo aby bola aspoň šanca ich zmeniť. Ďakujem za pozornosť.